Práve sa začína dnešné metro. Ako každý útorok, aj dnes sa dozviete novinky zo zápisníka mestskej polície. Miesto, ktoré má v Bratislave najradšej, vám ukáže mestský poslanec Peter Hochschorner. Začíname však aktuálnymi správami. Záhorie bude mať zmodernizovanú železničnú trať. Vlaky tu budú jazdiť rýchlosťou do 200 km za hodinu. Dlho očakávaná rekonštrukcia železničnej trate z Devínskej Novej Vsi po štátnu hranicu s Českou republikou dostala zelenú. Železnice Slovenskej republiky podpísali zmluvu o dielo so zhotoviteľom, ktorým je Taliansko-Slovenské združenie stavebných firiem. Stavebné práce budú trvať 3 roky. Súkromné parkovisko na Šintavskej je po spustení parkovacieho systému v Petržalke plné a v poradovníku čakajú ďalší záujemcovia. Zrejme sa nedočkajú, mestská časť ho žiada do svojej správy. Na Šintavskej sú odparkované aj karavany či nákladné autá a vyhradené miesto tu má vyše 120 vozidiel. Vo Vrakuni došlo k zaujímavému sporu. Na pozemku pri Železničnej ulici sa developer rozhodol spustiť neželanú stavbu, ale do protiakcie vyrazil miestny starosta. Vyrástol tu plot a stavebník sa zrejme rozhodol začať s prácami. Proti stavbe bytového domu starosta bojuje dlhodobo. Považuje ju totiž za nezákonnú. Podanie v minulosti zaslal na katastrálny úrad, súd, políciu i generálnu prokuratúru. Teraz na miesto privolal políciu a zástupcov magistrátu. Petržalská liga chce, aby sa hokejbal vrátil do ulic. Ihrisko na Medveďovej nie je jediné, ktoré hokejbalu vracia život. Upratané a prerobené je aj ihrisko na Hrobákovej. Vymenili sa tam nové ochranné siete a premaľovali sa čiary na betóne. V Petržalke je aktuálne 16 hokejbalových ihrísk. Najkvalitnejšia je Greenstaff Arena na Hánovej, kde sa hrá slovenská hokejbalová extraliga. Viete, čo pomohlo prežiť mladým stromom v Petržalke? Najčastejšou a najpravdepodobnejšou príčinou vysychania stromov je, že sú po výsadbe málo alebo zle polievané. Tento rok pracovníkom referátu, ktorí sa o ne starajú, pomohlo aj počasie, pretože oproti minuloročnému horúcemu letu bolo dostatok vlahy. V Petržalke je však stále dosť prázdnych miest, kde by obyvatelia stromy privítali. Na terase im rastie tráva, po ktorej už pomaly budú môcť chodiť, lebo sa nečistí. Nemajú kto pokosiť a keď začne pršať, nedá sa tadiaľ prejsť. Darmo žiadajú obyvatelia Rovňankovej o opravu povrchu terasy miestny úrad. Táto terasa nie je zverená do správy mestskej časti a tá nemôže investovať do cudzieho majetku. Je tu ďalší diel našej pravidelnej rubriky Miesto, ktoré mám rád, v ktorej sa rozprávame s bratislavskými mestskými poslancami. Dnes nás na svoje obľúbené miesto zavolal Peter Hochschorner. Nachádzame sa v areáli divokej vody v Čunove. Asi by bola hlúpa otázka, keby som sa pýtal prečo. Tento areál vodných športov tu v Čunove slúži hlavne vodným slalomárom, to znamená výkonnostnému a vrcholovému športu, ale v nemalej miere už preberá funkciu aj komerčnosť, to znamená rafting, freestyleové vozenie sa na kajakoch, čo je dnes v dnešnej dobe už dosť pokročilá móda v tomto vodáctve. Čiže rozšírila sa táto špecializácia až do komerčného sektoru. To znamená, že veľká škála turizmu a turistov je schopná pri malých inštrukciách a nadcvičovaní zvládnuť takéto niečo, ako je tu táto divoká voda. Vy ste tu naozaj pečení, varení dlhé roky. Pamätáte si aj tie najkrajšie zážitky, ktoré ste tu prežili? Tak samozrejme najkrajšie boli, keď som mal vlastných zverecov, vlastných synov a tí sa začali tomuto venovať profesionálne a naplno, proste začalo ich to motivovať hlavne začiatkami, keď sa im darilo. No až kým sme nedospeli k tomu, že povyhrávali potom veľké preteky, včetne našich majstrovstiev sveta tu, niekoľkých svetových pohárov, ktoré sa tu uskutočnili na domácej trati. Ja si myslím, že po 10 ročiach sa bude na Slovensku na bratov Hochschornerovcov spomínať ako na športové legendy. Spomínate si na nejaké momenty, kedy sa možno trochu miešalo vaše otcovstvo s trénerstvom? Ako ste to dokázali oddeliť? Pretože keď je otec tréner, tak asi to musí byť niekedy aj celkom komplikované. Tak ja to moc nerozlišujem tréner otec alebo tréner neotec, ale skôr je to prístup toho pretekára
k tomu samotnému športu alebo tomu tej špecializácii. Keď ho to baví a ako do toho vstupuje, to je najdôležitejšie a to je jedno, či je to syn alebo je to len zverenec. Lebo obidvaja majú rovnakú hodnotu potom v konečnom účtovaní výsledkov, keby došlo k tomu najlepšiemu. Stalo sa niekedy, že chalani s tým chceli seknúť? Museli ste im dať niekedy otcovské záucho počas tréningu? No, tak takéto niečo až sa nestalo, aj keď sem tam sa zvyšovali hlasy a také výhražky boli, ale tá motivácia vždy bola dostatočná, lebo im sa relatívne darilo. Oni začali pomerne neskoro športovať, keď porovnávame tú mládež, ale o to skôr potom išli, ako stúpali hore a potom jeden výsledok motivoval ďalší, to znamená, že s takým niečím akože skončiť s tým alebo ukončiť to predčasne vôbec nebol problém, alebo to neprichádzalo nejak do úvahy u nich. Medzi nami je rozdiel generácie a ja si nemôžem pamätať mnohé veci, ktoré sú pre vás absolútne prirodzené. Vy ste to zažili ešte za čas Československa za minulého režimu. V čom sa zmenil možno k horšiemu ten prístup napríklad pri deťoch v rámci telesnej výchovy na školách? No, to je práve najdôležitejšie u tých mladých. Myslím si, že ten projekt školstva bol tak nastavený za minulého režimu, kde bola diktovaná trošku tá telesná kultúra, to znamená hodiny telocviku, začínajúc na základných školách, končiac na vysokých školách, kde boli povinné kurzy. To v dnešnej dobe už neexistuje, alebo je to obmedzené. A to je veľká škoda, lebo tá báza toho celého športu a tej športovej kultúry začína vzdelávaním, to znamená v školstve. My toto, keď tu sa niečo nezmení od základu, tak ten šport neudržíme ani na tej úrovni, keď by sme udržali ako bol, ale nám bude veľmi prudko klesať v našom malom štáte. Čo si myslíte, že je dôležité, aby sa zmenilo možno z pohľadu prístupu nás ľudí, Slovákov, k športu, aby sa v budúcnosti vyvíjalo toto odvetvie o niečo lepšie, ako je tomu za uplynulé roky? Tak podpora financií v športe, to už je to posledné. Ale práve čo som spomenul, že to vzdelanie je alfa omega, to znamená už dnes v preškolských zariadeniach sa venovať trošku cez pedagogiku, nie trošku, ale zodpovedne deťom a dávať im do života nejakú filozofiu práve o tejto, o športe, o telesnej kultúre, aby sa im niečo základného dostalo do tela, ktoré by potom použili alebo by to využívali celý život. Niektorí by inklinovali viacej k pohybu, niektorí menej, ale určite by to bol nejaký základ na štart, odkiaľ by sa potom začali jednoducho tvoriť športoví talenti alebo kvalitnejšie by sa začali venovať športu na zodpovednejšej úrovni a už potom to prebratie do profesionálneho ringu, by som povedal, by bolo o to jednoduchšie a kvalitnejšie a tie výsledky by sa určite dostavovali, lebo každý človek chce a keď je zdravý, duševne aj fyzicky, tak chce podať čo najlepší výkon z pohľadu tejto telesnej kultúry alebo športu. Keď sa pozerám navokol nás, tak z každej strany nejaký mladý športovec, ktorý trénuje. Je podľa vás vôbec ešte nádej, že by sme sa v budúcnosti dočkali ďalšej zlatej olympijskej generácie, alebo toto skôr vyzerá na Slovensku v najbližších rokoch problematicky? No, či chceme, alebo nie, práve ono to v najbližších rokoch nevyzerá najlepšie, že sa to zanedbalo a žili sme len z takej tradícii alebo na vavrínoch, ako sa hovorí, že zaspalo sa na vavrínoch. To neznamená, že boli za sebou obrovské výsledky v športe, že teraz tie budú ďalej. Veď to nie je samozrejme. Toho sa treba naopak chytiť a skvalitniť celý proces, aby jednoducho to, čo platilo alebo stačilo včera, dnes už nemôže stačiť. Ani tí kvalitní, čo dosiahli tieto svetové a najlepšie úspechy,
dnešnej dobe by im to pri týchto podmienkach jednoducho nestačilo a tie výsledky by neboli. To je na to jednoduchá rovnica. Od samotného areálu divokej vody sme sa presunuli k priehrade a tá je mimoriadne dôležitá nielen pre túto oblasť, ale možno aj pre celé Slovensko. Áno, áno. Tu sme na priehrade Bratislava Gabčíkovo. A je to dôležitá priehrada z hľadiska turizmu a potom vodnej dopravy. To znamená, že máme krízu v presuve na suchozemských cestách a tento úsek, tento juh by hodne sa odľahčil, keby sa tu pripravený projekt, ktorý sa rieši už asi 7. rok, by sa konečne zrealizoval a pustil do života, lebo by to hodne pomohlo celej verejnosti z titulu jednoducho uľahčenia životu, aby tí ľudia sa ľahšie dostávali do práce a z práce. A práve tento úsek Šamorín, Bratislava Centrum je na toto vhodný a pripravený ako na dlani z takého pozičného hľadiska. A veľmi by to vyhovalo práve, keby sa táto doprava konečne zrealizovala. Je už na pomerne dobrej ceste celé riešenie, len treba do toho jednoducho aktívnejšie buchnúť, to už je potom asi pôsobisko našich nadriadených, to znamená až do vlády tieto veci odtiaľ sa riadia. Tam by sa to malo konečne rozhodnúť a rozseknúť, čo je veľmi dôležité z pozície verejnosti a verejného záujmu jednoducho. Celý tento projekt dostal názov Dunajbus a ak by to malo dopadnúť tak, ako sa plánuje, tak v podstate vďaka lodnej doprave by sa mohli dostať ľudia priamo až do centra Bratislavy a odtiaľ využívať napríklad ďalšie zdieľané spôsoby. Jasné, električku, to znamená bicykle, tieto loďky, ktoré zoberú okolo 70 ľudí a 40 bicyklov, bez auta samozrejme, auta si necháme v prístavoch pekne a znovu vystúpime v centre mesta, už buď kde využijeme cyklosystémy alebo samotné spoje, ktoré tam potom sú už električky alebo autobusy v centre mesta, ktoré tam parkujú. A hlavne potom aj tá doprava by suplovala sekundárne aj pomoc v turizme, lebo v tých dobách, keď není nápor dopravný, tak by turisti využívali úsek Bratislavy, Šamorína, jednoducho z pozície turizmu a rekreácie. To znamená aj zahraniční, aj domáci, aj jednoducho občania alebo ľudia z celého Slovenska, ktorí tu prídu do Bratislavy. Mňa veľmi zaujalo, že vy ste vlastne vstúpili do politiky v pomerne neskorom veku, bolo to ani nie pred 10 rokmi. Čo vás k tomu vôbec primelo a ako to vyhodnocujete, keď si to teraz tak celé možno počiarknete? Oplatilo sa tam ísť? Dajú sa meniť tie veci verejné alebo je to skôr boj? Tak ja to nevnímam ani ako politiku, ale skôr teda komunál, že pomôcť v určitých veciach, ktoré sú ťažko zrealizovateľné, pokiaľ nie ste nejaký aspoň mestský poslanec alebo obecný. Ja som v troch zastupiteľstvách a teraz vidím, že projekty už majú niektoré aspoň šancu preraziť práve z tohto titulu, že je tam spolupráca zastupiteľstiev z jedného, z obecného do mesta a potom na kraj. Všetci častočne spolupracujú, záleží od toho, aký je to projekt a od toho skôr je potom pravdepodobno, že sa to vôbec realizuje. Tak z toho titulu to vidím ako pozitívne, lebo už človek, keď je tam, tak aspoň dielčiu šancu má niečo, v niečom pomôcť, jednoducho službu urobiť verejnosti v tomto štáte. Tak my vám budeme v týchto cieľoch držať palce, lebo určite sú ušľachtilé. Ďakujeme pekne, že ste prijali pozvanie do našej relácie. Ďakujem aj ja.
Pomoc mužovi so zdravotnými problémami, kontrola povinnosti nosenia rúšok naprieč Bratislavou, ale aj nové úlohy pre mestských policajtov. Aj takto možno v skratke zhrnúť dianie mestskej polície za uplynulý týždeň. O novinkách a prípadoch, ktoré bratislavskí strážcovia zákona minulý týždeň riešili, sa budem rozprávať s humorkyňou mestskej polície Barborou Krajčovičovou. Vítajte v našom štúdiu. Dobrý deň, ďakujem pekne. Poďme teda hneď na úvod si priblížiť štatistické údaje, to znamená, ktoré porušovania prevládali, na akých miestach mali vaši kolegovia najviac zásahov a koľko udalostí celkovo ste zapísali do štatistík. Tak udalosti, ktoré sme v uplynulom týždni zaznamenali, bolo viac ako 1900. Najčastejšie zastúpenými boli opäť tie, ktoré boli spáchané na úseku bezpečnosti a plynulosti v cestnej premávke. Ďalej to boli prípady z oblasti poriadku a čistoty na verejných priestranstvách, ďalej nepovolenej konzumácie alkoholu na verejných priestranstvách, neporiadok okolo kontajnerových stoisk, ale aj prípady, kedy majitelia podnikov prevádzkovali svoje exteriérové sedenia bez potrebného povolenia. Čo sa týka lokality s najvyšším počtom zistených protiprávnych konaní, pôjdeme v tomto týždni na Paričkovú ulicu, odkiaľ evidujeme celkom 108 priestupkov. No a čo sa týka spoluprác, v uplynulom týždni bolo ich tiež dosť. S pracovníkmi rýchlej zdravotnej pomoci sme spolupracovali v 6 prípadoch a s bratislavskými hasičmi v 1 prípade. Je potrebné povedať aj to, že naši kolegovia v uplynulom týždni v 3 prípadoch zistili podozrenie zo spáchania trestného činu. No a v štatistika sme našli aj pomoc človeku, ktorého potrápili náhle zdravotné problémy. O čo teda konkrétne išlo? Áno, úmyselne som to nespomenula skôr, lebo som to chcela tento priestor využiť na to, aby som priblížila divákom, o čo vlastne išlo. Hneď úvodom týždňa, teda v utorok popoludní, naši policajti zo zásahovej jednotky opäť pomáhali človeku, ktorého postihli zdravotné problémy, v pešej zóne odpadol. A čo bolo zarážajúce, že v tom čase okolo neho, bol to teda pán postarší, okolo neho prechádzalo vcelku veľké množstvo ľudí, ktorí však si ho absolútne nevšimali, úplne ho odignorovali. Ale našťastie boli na mieste aj naši kolegovia, ktorí mu poskytli nevyhnutnú predlekárskú pomoc a privolali záchranárov, no a muž bol následne potom prevezený do zdravotníckeho zariadenia na ďalšie ošetrenie. Je naozaj smutné, že ľudia často v takýchto situáciách nedokážu podať pomocnú ruku, čo príkladom bol aj tento prípad. No, je to hrozné. No, ale samozrejme, vďaka patrí touto cestou aj vašim kolegom, ktorí nikdy v takýchto situáciách nezaváhajú. Áno, myslím si, zdieľam váš názor, že naozaj veľakrát sa ľudia radšej zbavia zodpovednosti a tomu človeku nepomôžu, ale som rada tiež, že sa nájdu aj či už medzi ľuďmi, ale aj v našich radoch, že sú policajti, ktorí skutočne nezaváhajú a poskytnú pomoc, komu treba. Poďme ďalej. Nielen spomínaný prípad si vyžadoval poskytnutie prvej pomoci však. Áno. Ani nie 2 hodiny po polnoci, z piatka na sobotu, sme preverovali situáciu o rušení nočného pokoja v jednom z barov na Michalskej ulici v Starom meste. Pri presune na toto miesto si naši kolegovia z kinológie a zásahovej jednotky všimli konflikt medzi dvoma mladými mužmi, pričom jeden z nich v tom čase už masívne krvácal z oblasti predlaktia na ľavej ruke. Zranenému naši policajti, ako aj v predchádzajúcom prípade, poskytli hneď prvú pomoc. Krvácanie mu našťastie zastavili, lebo tá rana bola skutočne veľká. A privolali samozrejme opäť záchranárov. No a útočník, ktorý bol na mieste zadržaný, nakoniec skončil na príslušnom policajnom oddelení. Cez víkend bol rušno aj v medickej záhrade, kde si vaša hliadka musela poradiť s agresívnym mužom, je to tak? Áno. Medická záhrada je miesto, ktoré skutočne obľubuje množstvo ľudí. Idú tam za relaxom, oddychnúť si. Avšak 34-ročný Bratislavčan k takýmto ľuďom určite nepatril. Slovne na tomto mieste napadal ľudí, bol dokonca agresívny aj na našich policajtov. Tí ho viackrát vyzvali, aby upustil od tohto konania. Ten však na toto vôbec nereagoval a dokonca po slovných útokoch prišlo aj na fyzické útoky voči našim policajtom.
No a naša hliadka teda voči nemu použila donucovacie prostriedky a s putami na rukách skončil pred policajným vyšetrovateľom a neskôr ho aj obvinil zo spáchania trestného činu útoku na verejného činiteľa. No a náš kolega sa pri zákroku utrpel teda nejaké ľahšie zranenia, ale nevyžadovalo si to zdravotné ošetrenie, takže všetko dobre dopadlo. Chvála Bohu. V úvode som spomínal, že mestskí policajti majú v súčasnosti aj nové úlohy. Povedzte nám o tom viacej. Áno, ide o úlohy, ktoré súvisia s rekonštrukciou električkovej radiály. Dubravčania majú totiž momentálne o niečo sťažené podmienky, čo sa týka dopravy. Nakoľko pozdĺž električkovej trate prebiehajú rozsiahle rekonštrukčné práce a platia tu aj viaceré dopravné obmedzenia pre motoristov. Električka do tejto časti mesta zatiaľ nejazdí a preto mnohí obyvatelia Dubravky, ale aj Karlovej Vsi začali využívať na prepravu svoje motorové vozidlá. Čo spôsobilo však to, že v tomto úseku, či už smerom z Dubravky do mesta, ale aj naopak a predovšetkým v tých ranných a popoludnejších špičkách sa vytvárajú skutočne dlhé kolóny. Táto skutočnosť nenahráva ani chodcom, a to najmä tým, ktorí sa práve počas týchto dopravných špičiek potrebujú dostať z jednej strany cesty na druhú. No a nie všetci vodiči im na priechodoch prechodcov dávajú prednosť. A ak už chodcov pustia, tak títo často chodia cez tie priechody osamotene, čo vlastne auta ešte viacej spomaluje a tým sa táto dopravná situácia ešte viacej zhoršuje. No a naši kolegovia z expozitúry Mestskej polície Bratislava 4 a z útvaru dopravy a parkovania, preto na najexponovanejších miestach v tejto časti, napríklad na Harmincovej ulici alebo aj na ulici Mikuláša Šnajdra Trnavského, chodcov, cyklistov, ale aj kolobežkárov usmerňujú a spolu s nimi sa snažia vytvárať také väčšie skupinky pred priechodom a až následne ich po väčších skupinách púšťať cez priechody, aby teda tá plynulosť nebola narušená. No a my sme radi, že môžeme prispieť aspoň takto k zlepšeniu situácie na tomto mieste. Určite to je veľmi dobrý nápad a že pomáhate takýmto spôsobom uvoľňovať tú dopravnú situáciu a aby to tam naozaj nezostalo zablokované. Robíme, čo môžeme a veríme, že už čoskoro budú tieto rekonštrukčné práce hotové a opäť sa táto situácia dostane do normálu. Teraz trošku z iného súdka. Síce sme už dlhší čas nespomínali témy týkajúce sa koronavírusu, všetci veľmi dobre vieme, že stále medzi nami je a situáciu netreba podceňovať. Rúško sa stalo povinnou výbavou každého z nás. Áno, je to vidieť na nás, že naozaj tie rúška máme na sebe. Povinnosť nosiť rúško, ktorým si vlastne chránime horné dýchacie cesty, aj naďalej stále platí, a to v interiéroch s výnimkou vlastnej domácnosti. Ide napríklad o budovy štátnych inštitúcií, banky, poisťovne, obchodné centra, ale aj vnútorné priestory všetkých obchodov. Povinnosť mať prekryté horné dýchacie cesty platí aj v priestoroch lekární a zdravotníckych zariadení, čiže v nemocniciach, v čakárniach, aj v ambulanciách lekárov. Rúško musíme nosiť rovnako aj v prostriedkoch mestskej hromadnej dopravy, teda v autobusoch, ale aj v prostriedkoch diaľkovej dopravy. Rovnako aj vo vlakoch, ale aj na letiskách a vo vnútorných priestoroch autobusových a železničných staníc. No a v závere minulého týždňa sme sa boli s našimi hliadkami pozrieť, či toto nariadenie ľudia naozaj dodržiavajú aj v hlavnom meste. A zavítali sme do zdravotníckych zariadení, do obchodov, ale aj do priestorov železničných staníc. No a je potrebné povedať, že v čase našej kontroly boli ľudia voči sebe, ale aj ostatným navštevníkom naozaj zodpovední. Len minimum prípadov sme našli, kedy ľudia rúška na sebe nemali. V tomto prípade počas tejto akcie sme však pokuty nerozdávali, aj keď zase je potrebné povedať, že nenosenie rúšok nie je lacným špásom, že v blokovom konaní môže aj mestský policajt za nedodržanie tejto povinnosti udeliť pokutu do výšky 1000 eur. No ale tentokrát sme týmto smerom nešli, bolo to orientované skôr preventívne. Ľudí sme iba upozorňovali, že táto povinnosť naozaj je aktuálne platná ešte stále. No a mnohí sa ani nedopustili takého porušenia, že by to rúško nemali, ale mali ho napríklad nesprávne nasadené. Takže tých sme tiež upozorňovali, že je potrebné mať prekrytý aj nos, aj ústa. Lebo naozaj tá situácia, musíme si povedať otvorene, že
nie je až taká priaznivá v súčasnosti, takže skutočne sme sa touto cestou snažili ľudí opäť trošku podnecovať k tomu, aby tieto nariadenia dodržiavali, aby boli voči sebe zodpovední, aby teda sme si vzájomne aj takýmto smerom, takýmto spôsobom pomáhali a nezhoršovali situáciu ešte viac. Ja vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja za pozvanie. Toľko pre dnešný deň hovorkyňa Mestskej polície Barbora Krajčovičová, ktorej za návštevu štúdia ďakujem a teším sa na stretnutie opäť o týždeň. Zatiaľ dovidenia. Milí diváci, ďakujeme vám za pozornosť a prajeme pekný zvyšok dňa. Ak ste nestihli dnešnú reláciu sledovať, nájdete nás aj na www.tvba.sk alebo na Facebooku Televízie Bratislava. A ak by ste mali kritický podnet alebo postreh, ktorým je potrebné sa zaoberať, neváhajte nás osloviť, radi vám pomôžeme. Môžete nám ich posielať na mailovú adresu redakcia@tvba.sk. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia.